Nám bolo vytknuté, že v určitej obci sme rozdávali také letáky, my v každej obci rozdávame také letáky už 30 rokov, že rozdali sme také letáky, ktoré diskriminujú určitých občanov. Jeden jediný občan podal podnet a toto sa teraz vyšetruje a bude to mať pokračovanie aj v pondelok. Tak nás mrzí to, ale troška aj zaujíma, že prečo sa to deje. Lebo podľa nás Ministerstvo kultúry by malo podporovať takéto činnosti, amatérske, ochotnícke činnosti. Jednoducho umožníme občanom, aby videli živú kultúru a v tomto nás Ministerstvo kultúry, dá sa povedať, nechce podporiť. 30 000 ľudí nás videlo. A nikto nikdy žiadny problém nemal. Ja hrám divadlo, som jediná Slovenka, ktorá hrám divadlo. Naučila som sa po maďarsky a moji známi, čo vôbec nevedeli po maďarsky, tak tí navštívili vnitri divadla a viac sa zabávali na tom, jak ostatní, a sme im to prekladali. Dobrý deň. Dobrý deň. My sme sa chceli spýtať, že prečo ste sem dnes prišli? Viete čo, teraz nebudeme dávať odpovede na otázky, pretože ideme na rokovanie. A potom ale prečo ste došli, nám môžete povedať, nie? O čom budete rokovať? My neodídeme. Nie, rokovanie robíme bez médií. A prečo? A prečo bez médií? Takže môžem vás poprosiť, keby ste mohli opustiť miestnosť rokovaciu. Ale povedzte nám, prečo tu nemôžeme byť? Je to výkon dohľadu. Od malička hrávam divadlo. Spolu som hrával s mojou mamičkou, s mojím otcom. Takéto problémy nikdy neboli. Nikdy v živote neboli. No. Ani za komunistov? Ani za komunistov. Kľudne sme mohli hrať, jak sme chceli, tak sme rozprávali, aké pozvánky, také sme dávali, nič sa nestalo. A teraz, toto je hanba prvého stupňa. To môžete za to s Ficom aj s oným, aj s Maďaričom spolu. Dnes ráno s hrôzom som zistil, čo som nikdy v živote nevšímal, zapnem mikrovlnnú rúru, končí úkon, zazvoní a end napísané. No fakt, no nikdy v živote ma to nenapadlo. A nemôžem sa cítiť diskriminovaný. Nie, že niekto mi do schránky dal niečo, ale za drahé peniaze som kúpil niečo, dám to do kuchyne a pozdravím ma so slovom end. Tak aj to je podľa mňa potom absurdita, že toto je možné, toto je dovolené a šíriť kultúru chce nás v tom niekto obmedzovať. Komu sme s tým čo spravili, že sme tam nenapísali mená, alebo že účinkujúci po slovensky? No a keby ste náhodou dostali pokutu, ktorá môže v takomto prípade nasledovať po upozornení Ministerstvom kultúry na to, že porušujete jazykový zákon, tak čo sa bude diať? Potom ste ochotní ju zaplatiť? No tak, keď nám... Na to som ani úplne nemyslel, lebo podľa mňa do takej krajnosti to nepôjde. Podľa mňa nie je cieľom jazykového zákona, že vyrúbať pokuty, ale vytvárať atmosféru. Lebo keď tá atmosféra visí vo vzduchu, alebo tá hrozba tej pokuty, tak potom človek má určité obavy. Tak vám veľa úspechov prajeme. A pokračujte tak ako do predstavení. Áno, nebudete sa vnúvať na nás, že po maďarsky hráme. Nie, vy máte za to maďarsky, Ani nebudeme po slovensky, lebo my chceme ako zabávať ľudí maďarskej národnosti. Tak, to je vaša úloha, na to ste založení. Áno, takže... a keď ako oni po slovensky môžu hrať, však majú možnosť. Ja by som bola veľmi rada, keby aj účinkovali aj v našej dedine, aj v slovenské divadlo. Ďalej hrajte tak ako dobre. Ale my to robíme už 20 rokov. My už 20 rokov toto robíme. Ale tiež tam môže byť a vôbec sme nemali žiadny problém. A 20 rokov sme to robili. Od 90. roku. Spokojne to robte ďalej, tak ako ste to teraz robili. A želáme vám veľa úspechov. A ja som režisérka a ja 20 rokov to robím. Takže môžete sa nám... Tak vám všetko dobre prajeme. Môžete nám... Všade sme vyhrali prvé ceny. Môžete nám povedať teda, v čom je vlastne problém? Krátko. A prečo s nami nechcete hovoriť? Pardon.
Veď môžete sa nám nejako vyjadriť? Veď... Prepačte, príďte k nám na ministerstvo. Ale veď sme tu. Ale vy na ministerstve nám nepoviete nič. Žiaľ, viete, musíte byť cez tlačový odbor všetkých. A prečo vy, ako nie ste... Ste uradovacení, tak prečo nám nechcete nič povedať? Aspoň krátko, čo ste tu robili, o čom ste rokovali, na čom ste sa dohodli. Veď už viete, o čom sa rokovalo. Ale nevieme, ako dopadlo rokovanie. Dobre dopadlo. Keď tak prídete teraz domov, si sadnete a zamyslíte sa, tak čo si tak v duchu poviete? Že je to úplne absurdné, že musím riešiť takéto veci, že musím sa uvoľniť zo zamestnania a musím sa s tým aj ďalej zaoberať. Povedal som aj úradníkom Ministerstva kultúry, že to stojí toľko námahy, že radšej sme mohli nacvičiť ďalšiu veselú hru. A každý by bol spokojnejší, aj ľudia, aj my, mali by sme ten dobrý pocit, že vykonávame niečo také, čo je na osoch každému.